Dneska si ukážeme, ako si na Minecrafte urobiť rovinu, aby ste tam mali celý svet iba vnútri. Takže zoberieme si, dajme si Minecraft, tam vytvoriť nový svet, a tu dole máte, že toto rozšírené. Kliknete na to a tu máte tu prvé. Vy to takto zapnete, takto vám to ukazuje, dáte vytvoriť, budete čakať a potom už budete mať iba samý rovný svet. Hľadá, vidíte? Počkajte, musím si niečo urobiť. Tak, máte celý svetík, máte tak travonty. A keď budete hrabať, tak budete takto dole, budete mať takto celé bedrock. Tak, keď sa vám páčilo toto dnešné video a neviete, ako robiť celý svet takýto trávnatý, tak si to určite urobte. Čo sa máte. Čaute.